vítajte na mojom YouTube kanáli. Moje meno je Mili a pre tých, ktorí ma nepoznajú alebo ktorým sa zdám trochu povedomá, ale nevedia odkiaľ, tak moderujem celebritnú reláciu Celebrity Hot News pre nový čas, takže poďte, ak ma poznáte. Okrem celebritných videí som sa však rozhodla, že budeme spolu skúšať aj rôzne trendy, Instagram trendy, beauty trendy, budeme zisťovať, či sú naozaj dobré, či sa ich oplatí kúpiť. No a predtým, ako zistím, či sa ich oplatí kúpiť, ich samozrejme všetky nakúpim. Chcem ale pripomenúť, že za tieto videá mi fakt nikto neplatí, takže moje všetky názory budú úprimné. Ok, začneme prvým videom. Dnes si otestujeme nový trend, ktorým sú magnetické myhalnice. Ak ste o tom ešte nepočuli, tak dávajte dobrý pozor. Balenie vyzerá si nejak takto. No a vo vnútri sa nachádzajú teda myhalnice. Vyberiem z tohto obalu. Toto je teda vrchný diel a toto sú spodné diely. Tieto tmavé čiarky, ktoré vidíte, tak to sú magnety. No a tými magnetmi sa to spája. Keď som si čítala návod, tak v návode sa píše, že myhalnice máte lepiť alebo priklikávať rukami alebo pinzetou. Ale všetky videá, ktoré som našla, tak sú rukami, takže skúsime s to rukami. A výhodou týchto myhalníc má byť to, že na nich nepotrebujete žiadne lepidlo, čo je podľa mňa celkom výhoda, keďže aj ja, čo som celkom zručná v make-upe, tak keď si robím umelé myhalnice, tak často sa mi stane, že mám miesto jednej linky 3. Takže ak ste podobný typ, tak tieto myhalnice by mohli byť celkom dobrou option. Poďme to teda vyskúšať. Dobre, chaluhy, aby mi nezavádzali, dám ich dozadu. Dobre, začneme vrchným dielom. Takže takto to vyzerá vrchný diel. No a teraz ideme teda na to. Snažíme sa ich priložiť čo najbližšie k oku. Zoberiem si spodný diel, ktorý vyzerá takisto, akurát magnetík je vystúpený na tejto strane, z toho je jasné, že teda musia ísť zo spodu. Počkaj, mám tu zrkadlo. Not bad na prvý pokus. Ok, takže už teraz môžete vidieť, že táto strana je s myhalnicami a táto je bez. Chcem ešte pripomenúť, že na myhalniciach mám iba čistú špirálu, žiadne iné myhalnice. Takže aplikuje sa to na špirálu. Dobre, vyskúšame si druhú stranu myhalnic. Dala som si na schvál svetlé tiene, aby to bolo vidieť čo najlepšie. Ktorá strana je s myhalnicami. Fail. Tak ešte raz. Ale už keď sme pri tom a takto máme myhalnice spojené, ako môžete vidieť, sú spojené, tak keď ich chcete otvoriť, tak neotvárate ich takto, ale vlastne otvárajú sa takým slajdom. Takže tak. Prišiel mi mail. OK, takže otvárajú sa takto. No a poďme teda ešte raz na to. Super, takže máme obe. Môžete si to pozrieť zblízka. Takto to vyzerá fajn, ale ak sa pozriete trošku zhora, tak tu na hlavne vidieť, že tie myhalnice nie sú úplne pri oku, čo mi asi zblízka trochu vadí. Ale inak asi z diaľky si to nikto nevšimne, jedine zblízka. Tak, skúsime test odolnosti. Vidíte?
Takže držia celkom fajn, ale pri manipulácii s rukou vám môžu odpadnúť, podobne ako mne teraz odpadol tento spodný diel. Myslím, že ale najlepšie budeme výsledok vidieť, ak si to porovnáme s klasickými myhalnicami, takže na jedno oko si dáme umelé myhalnice a na jednom si necháme magnetické myhalnice. Ako ich teda dávať dole, ako sme si už ukázali, neťaháme ich, aby sme si nevytrhli vlastné myhalnice, aspoň takto to hovoria v návode. A teda iba jemne ich slajdeme. Ide to. OK, takže ešte raz. Možno si to skúsime s pinzetou. Asi viem, prečo sa to neodporúča pinzetou, pretože sa to dosť lepí o ten magnet. A toto je spodný diel. OK, takže snažím sa to dať čo najbližšie, odkiaľ rastú myhalnice. OK, toto je o dosť lepšie, ale aj tak to asi nie je úplne najbližšie k oku. OK, vyskúšame si to porovnať s klasickými lepiacimi myhalnicami. To je moje lepidlo. Keby ste videli, že čo robím, takže dala som si tu lepidlo. No idem si ich nalepiť. Samozrejme bez linky to vyzerá ináč. Pozrieme si to zblízka. Toto sú teda umelé, toto sú magnetické. Dobre, takže poďme k finálnemu rozhodnutiu. OK, čiže na týchto myhalniciach, na magnetických mi napríklad prekáža teda to, že neviete ich nalepiť úplne k oku, čo sa teda pri týchto umelých dá lepšie. Čo je výhodou magnetických je, že vyzerajú podľa mňa o dosť prirodzenejšie, takže sú dobré na také bežné nosenie, na, neviem, do práce a podobne. Na telesu by som ich ale asi nebrala, pretože podľa mňa, keď si ich takto škrtnete okom, tak asi môžu aj spadnúť. Ten magnet nie je taký úplne, že mega silný. Ale podľa mňa tie klasické umelé myhalnice držia lepšie, viete ich teda nalepiť lepšie k oku, ale je s nimi väčšia pytlačka. Lepidlo, nalepovanie, 3 linky, 3-krát sa to podarí, 3-krát nepodarí, jedno oko je tak, jedno tak. Magnetické sú lepšie v tom, že ich teda môžete dať ešte raz, nemáte žiadne olepené čiary, takže to je určite výhoda. No a myslím si, že aj tie magnetické vyzerajú celkom prirodzene. Takže myslím si, že Dobre, takže poďme na final rozsúdenie, či sú tieto magnetické myhalnice hot or not. Ja si myslím, že sú hot, ale či ich teda musíte mať vo vašom make-up šatníku, tak asi nie. Myslím, že si vystačíte aj s klasickými. S týmito budete mať podľa mňa zo začiatku dosť problém, aby ste to nalepili čo najbližšie k oku. Ale možno ak sa vytrenujete, tak v tom budete fajn. Čo sa týka ceny, tak sú trošku drahšie ako klasické myhalnice. Je tam rozdiel, ja neviem, možno 4 €. Tieto stali 7, tieto viete zohnať aj za 3. Takže či si ich zadovážite je na vás. Môžete vidieť teda, ako vyzerajú umelé, ako vyzerajú tieto magnetické a teda už final judgment nechám na vás. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu palec hore a ak chcete, aby som pre vás do budúcna robila ďalšie videá, kliknite na subscribe button, teda prihláste sa na odber. Ak chcete, pochodím ma sledujte na mojom Instagrame, link tam mám linka. No a ja sa teda na vás teším opäť v ďalšom videu. Čaute.